3-3. Prešiel 3-3? No. Dobre. Dovolte tvoriť besedu tlačovú po zápase Trnava Ružomberok. Dovolte privítať vás alebo trénerov pána Jurkérika, pána Zelenského, pri vás o tréner hostí, pán minister Jurkérik. No tak ja musím povedať, že dnešný výkon, náš výkon bol už taký, dá sa povedať, dovolenkový. Tým, že my prakticky, tento káder, tých 20 ľudí, nielen že okrem zranených, ale aj ostatní hráči, my prakticky sme zachraňovali dve súťaže. Zachránili sme trojbojníku a zachránime prvú ligu. Takže ako my sme sem prišli tiež s hráčmi, ktorí sme si zobrali z dorastu, takže ten náš výkon bol, hovorím, dovolenkový. Domáci sa snažili, lebo im išlo o niečo, no to znamená, boli agresívnejší, mali väčšiu vôľu po víťazstve ako my. V prvom polčase mali tam dve možnosti zo štandardky, nedali gól, ale ono si myslím, že to bol taký zápas medzi 16-kami. Ja gratulujem Trnave k tomu, že sa dostala do poháru. Myslím, že toto mesto si to zaslúži. Ale... Ďakujem pekne. Pán Peter Zelenský, tréner Spartaka, nech sa páči. Dajme to všetko, že môj kolega povedal, že oni hrali dovolenkový zápas, to samozrejme nie je náš problém. Sme odohrali si myslím, že celku dobrý zápas s tými chlapcami, ktorí sme tam dneska dali. Vidím, že jednoducho tí chalani majú perspektívu, môžu to nám ďalej pokračovať a si myslím, že z týchto hráčov niečo do budúcna môže byť. Ten záver ligy takisto sme mali obrovské problémy. Nakoniec dneska som to napočítal, myslím, že 8 hráčov vypadlo zo základnej zostavy. Presto všetko sme to aj tak lepili a si myslím, že tie zápasy, či už to bol Nitre a Slovane počas, z našej strany neboli špatné, keď sme hrali s tými hráčmi, o ktorých dovtedy to nikto nevedel. Dali sme ich šancu a tí chlapci ukázali, že aj do budúcna môžu byť dobrými hráčmi v Trnave. Ďakujem pekne, prosím vaše otázky, nech sa páči. V Európskej lige, ak sa môžem spýtať? Dostali ste sa? Takže si myslím, že otázka možná trošku mimo mňa, ale chceli sme to hrať, alebo teda všetci tvrdili, že to chcú hrať. Uvidíme, čo bude ďalej. Bude tu možno trošku problém v tom, že tí hráči, ktorí sem prídu tie prvé kolo, alebo možno jedno, dve hrať nebudú. To bolo aj za čas Bubenka, za čas Karola Peceho, čo je, si myslím, že veľká nevýhoda pre Trnavu. Pokiaľ by Trnava sa chcela niekam dostať, musí aspoň to prvé kolo ustáť. Potom musí naskočiť tí noví hráči. Uvidíme, ako to ďalej bude vypadať. Ak môžem poprosiť, neviem, či kolegovia majú k zápasu pár slov na okraj tej súťaže, ako to vyplynulo z tvojho pohľadu. Celá súťaž ako. Tak jak vyplynulo, no tak stalo sa to, čo sa stalo, vyhodili trénera, došiel som ja, nakoniec ja som tu bol pomaly najväčší debil. Aj v meste, čo počúvam, že ja neplačem, ale to je fakt, to je realita. Jednoducho aj teraz na tlačovke v Bratislave som niečo povedal, obrátilo sa to proti mne, že ja si hľadám alibi, ja som si nehľadal žiadne alibi. Lebo tí hráči, ktorí tu teraz naskočili, to je fakt, to je pravda. A to boli hráči z Bčka, alebo ktorí sme my v zime doťahali do Bčka. S týmito som dohrával celú súťaž. No a jednoducho ja si myslím, že čo sa týka z mojej strany, som odvedol dobrú robotu. Trnave hraje pohár, to, čo sme teda chceli. Ja sa nemám za čo hanbiť, ja sa Trnave kemukoľvek môžem pozrieť do očí. Takže ja sa nemám Trnave za čo hanbiť. Ja som si myslím, že odvedol celkom dobrú robotu a na to ma sem dali takže ja som úplne kľudný a úplne pohode. Ešte to zaradenie tých mladých hráčov, hralo dosť teraz mladých hráčov, ukázali, že majú perspektívu. A ktorou cestou by sa podľa teba mala uberať Trnava? Odchovanci alebo tie posuny? Možno by sa to malo skombinovať, že jednoducho tí odchovanci alebo tí hráči, nemusia to byť zrovna odchovanci. Rado Cipris není odchovanec, Petráš není odchovanec, takže sú to hráči, ktorí sme dotiahli, sme si ich vyhľadli. No a takže
si myslím, že malo by sa to nejak skombinovať a si myslím, že to by mohla byť celku dobrá cesta. A urobili sme to, čo Laco hovoril, takisto sme pomáhali Bčku a to, čo sme my spravili, a to, čo som ja spravil, bolo úplne proti futbalovej logike, že postavil som hráčov troch v Nitre, ktorí v nedeľu hrali celý zápas za Bčko a dneska hrali ligu. Takže potom hovorím, že ja v tomto mám absolútne čisté svedomie, hoci komu sa môžem pozrieť do očí. Takže tá polemika, čo tu bola, že či mužstvo má na to, či nemá, či má kondíciu, či nemá kondíciu, to sa ukázalo teraz ten záver, že 8 hráčov vypadlo a z toho 6 hráčov zo svalovým zranením. Nech si to každý preberie podľa seba. Stanko, stačí? Áno, od jedného trénera mi stačí. Teraz na druhého trénera. To isté, okrem Európskej ligy teda. Ako hodnotíš tú sezónu, najmä z toho pohľadu, že úvod... Ja sezónu hodnotiť nemôžem. Ja som tam bol 2 mesiace, takže ja môžem hodnotiť 2 mesiace. No, vytiahli sme to z blata, vytiahli to z blata, 3 kola pred koncom musel zachrániť, no. Tým pádom sme museli hráčov dať do Bčka, to znamená, museli tam mať napríklad Kostelný dneska musel zachrániť. Boli nejaké zranenia a tak, ale ja si myslím, že chalani nasadením a bojovnosťou túto ligu zachránili, čo je dôležité pre ten Ružomberok. Po jednej strane samozrejme ako treba ešte veľa pracovať. A nedá sa ako za 2 mesiace povedať, že hráči po jednej strane sú... Výsledky sme mali dobre, z 10 zápasov 4 výhry, 5 remíz, 1. Teda ja si myslím, že hlavne v tej fáze, keď sa hrá o záchom, tak tam je dôležité bodovať. Tam sa nepozerá, či hráči pekne alebo nie. Ja som s tým spokojný, moja úloha bola to zachrániť, som to zachránil a uvidíme, čo bude ďalej. Zasa vyberem niekde do ulice. Keď sa spýtam, takže na kom by sa malo v Ružomberku stavať, no zdá sa, že 1-2 hráčov... Odchádza 6 hráčov, samozrejme musia s nimi porobiť zmluvy, takže jasné. A stále my zakladám na tých vlastných. Jeden Maslo, druhý Maslo, Ďubek, ktorí tam ostávajú, jasné, ale to musí, keď si hrá trošku stred tabulky, tak sa musí posilniť kvalitnými hráčmi. Ja tu prišiel, jak Jakšič a títo, tak to sú hráči, ako myslím, že takých dosť beha aj po Slovensku. No ale ja som musel robiť s tým, čo som mal, čo mi ostalo. Som preradil hráčov z Bčka, dokonca máme tam, dneska sme mali 93 z dorastu, sme zobrali, a tých chalanov sme tam dali, však neskúšali, a v trénovaní aj oni skúšali, však nám o nič nešli dneska. Ja som povedal, nech si zahrajú, že ja hovorím už, mysleli asi na dovolenky, tak ten výkon ich bol taký dovolenky. Ale hovorím, ja som spokojný s tým, že sa to zachránilo, to bola moja úloha. Nová sezóna, v každom klube je nová sezóna tak, že ja neviem, či budem ešte tréner, rozumiete? Keď budem vedieť, že budem tréner, naisto, tak sa musí už aj budovať, musia sa chalani, musia sa s tými hráčmi porozprávať, pobrať hráčov, ja neviem, z druhých klubov a tak ďalej. Ale ja si myslím, že je dôležité, aby sa do Slovenska brali hráčov a zahraniční by mali byť ozaj. Keď som pozrite na to risko, že to musí byť hráč, ktorý je zahraničia. No, takýchto dvoch, keby sme ich dostali, tak si myslím, že to mužstvo budúci rok takisto môže hrať ten stred tabulky. Viac asi nie. Stačí, Stanko? Prosím, ďalšie otázky sú ešte? Ak nie sú, ďakujem trénerom. Ďakujem vám. Moja motorička mi to nemohla odpustiť.